Pozdravujem vás, priatelia, ja som Tajfún. Priatelia, všetkým vám posielam srdečné pozdravy, úctu a lásku do nového dňa. Počkaj, dedo, počkaj. Dedo zase videl, že som začal natáčať video a už sa sem hrnie. Prepáčte, už 8 dní sme sa nevideli. Nie, Izabel, poď sem. Poď sem. Izabel, poď sem. Nie, ani náhodou, ani neskúšaj. Nezbednosť, povedal som nie. Teraz vypukne hádka. Dievčatá a deti sa o mňa nevedia podeliť. 8 dní sme sa nevideli. Najprv sa vám ospravedlňujem. Čo sa stalo? No už niekoľko dní sú mláďata chore. Starám sa o ich liečbu. Dosť nás to unavilo, priatelia. Pst, buď rozumný, dede. Pozrite, normálne to nerobia, viete? Prisahám, sedím tu. Žiadna hádka, žiadny lúk, žiadny krík, žiadne dohadovanie, nič také. Všetci si robia, čo chcú. Pozri, vždy, keď začnem natáčať video, najmä dedo, Izabel, ako keby ich niečo nakoplo, hneď začnú vystrájať. Syn môj, nehádajte sa o mňa, všetkých vás mám rád. Moje deti, všetkých vás mám rád, všetkých. Dedo. Veľký chlap, dedo. Čo som to hovoril? Áno, mlaďatá ochoreli, starali sme sa o ne, priatelia, liečba, všetko okolo toho nás dosť unavilo. Chvála Bohu, teraz sa ich stav zlepšuje. Preto som si povedal, že sa vrátim na YouTube. Vy sa o mňa zaujímate, pýtate sa na mňa, tak som si nakoniec povedal, že sa ozvem. Trochu sa preberme, spamätajme sa a začneme s tými videami. Ale najprv by som chcel Izabel na chvíľu zavrieť. Izabel, poď sem. Izabel totiž môže vyvolať hádku, priatelia. Preto si to radšej poistíme. Mimochodom prišiel nám nový hosť. Taka tiki, taka tuku. Poď sem, ja mu tak hovorím. Taka tiki. Volá sa Taka. Minulý rok sme tiež mali hostia. Dievča, poď sem. Poď. Hopla. Kde je moja kráska? Kde je moja láska? Pozri, jej ústa sa takto trasú, keď je vzrušená. Minulý rok bola tiež našim hosťom. Tento rok prišla znova. Bude našim hosťom týždeň alebo 10 dní. Tohto Taku mám veľmi rád. Pozri, prišla sem, vzal som ju domov. Doma mi vylezie na plece. Spí mi na pleci, priatelia. Je to naozaj krásne dieťa. Ako keby to bolo vlastné dieťa. Veľmi nevinná. Naozaj veľmi milujem túto Taku. Mášalah mojej kráske. Aj s ostatnými som ju zoznámil. Roky, žiavliš, roky. Neposlušní roky. Roky, keď pohľadkám iného psa, hneď žiarli. Izabela tiež začala. Aj ona sa zbláznila. Taká, po dole. Je to nádherné zlatíčko, priatelia. Také jemné. Prisahám, že Taku mám veľmi rád. Keď spí, je strašne vtiplý. Na iných psov nie je veľmi zvyknutý. Roky. Naša Taka je viac spoločenská. Jemné dievča. A už som na to zvykol, ale teraz sa tu už prispôsobila. Pozrite sa, čo sa stalo. Tieto mláďatá, priatelia, viete, že pred pár dňami k nám prišli na návštevu. Vtedy som vám povedal, že jeden z nich je chorý. Povedal som to aj jeho majiteľovi a on povedal, že to isté sa stalo aj s druhým mláďaťom, ale na druhý deň sa to zlepšilo. Ale ja som hneď na začiatku povedal, že môže byť chorý, že to môže byť začiatok parva. Povedal som to o tom mláďati. A potom sa u toho mláďaťa na druhý deň objavila choroba. Potom sme začali s liečbou. Bohužiaľ aj to žilo len 2 dní. Pretože to už bolo trochu pokročilé. Potom sme o tom mláďa prišli. Celkovo ich bolo 6 súrodencov. Momentálne ich zostalo 5. Všetkých sme ich dali na liečbu, boli na tom naozaj zle. Ten úplne napravo, ten chlapec úplne napravo, tomu sa našťastie nič nestalo. Na chvíľu sa to u ňo rozbiehalo. Nechcem tvrdiť, že mu nič nebolo. Začalo sa to. Prešlo to do krvavej načky, hneď som začal s liečbou. Našťastie sme ho v prvej fáze zachránili. Títo ochoreli. Týmto sme začali podávať infúznu liečbu. A potom sú teraz veľmi dobrí, sú vo výbornej forme, nemajú žiadne problémy, keby ste ich vtedy videli. Keď boli chorí, doslova umierali. Nejedli, nepili vodu. Nedokázali sa postaviť na nohy. Boli na tom veľmi zlé, pozri. Obaja sú tu. Pozri, tento bol tiež veľmi dobrý. Toto je naše mláďatko. Potom jedla a jej chuť do jedla sa zlepšila. Zotavila sa. Dcérka, čo robí moje zlatičko? Čo robí moja láska? Potom sa teraz znova necíti dobre. Včera v noci dostal horúčku. Dal som mu lieky. A potom sa znova necítil dobre. Toto je, pozri, v porovnaní s ostatnými veľmi malé, priatelia. Ukážem vám to takto. Pretože je v porovnaní s ostatnými veľmi malý. Asi dobre necícal mlieko od mami. Zostal malý. Preto má imunitu o niečo nižšiu ako ostatní. Raz sa zlepší, raz je úplne mimo, raz sa zlepší, raz je úplne mimo, ale s Božou pomocou aj túto našu dievčinu dáme dokopy. Minule sa uzdravila, pozri.
Zjedla jedlo, vypila vodu. Bežala, prechádzala sa po záhrade. Na druhý deň sa jej to znova vrátilo. Pozri, teraz má zase horúčku, zase je horúčkovita. Cérka, čo sa stalo mojej krásnej cére? Čo sa stalo mojej krásnej? A pozri sa na toho modrookého chlapca. Vlastne tento modrooký, vieš. Hovorím, že by som mu dal meno Čakír. Čo vy na to? Čakír. Nehodí sa mu to, priatelia? Poď sem, chlapče. Tento zostal už aj tak nakoniec. Tohto sme nevedeli prinútiť jesť. Zje len veľmi málo. Pokračujeme aj v jeho liečbe. Dávame mu infúzie a špeciálne lieky. Tento na tom bol tiež veľmi zle. Teraz, chvála Bohu, trochu ožil, spamätal sa. Pozri sa na jeho oči, bratku. Jedno je iné, druhé iné. Veľmi pekne, Máďa. Ale medzi nimi je práve to tu najslabšie, bratku. To má najnižšiu imunitu. Čo sme len s týmto robili? Čo sme len nevyskúšali? Úplne sme ho nedokázali dať dokopy. Ale s Božou pomocou sa to zlepší. Pretože, bratku, choroba, ktorou si prešli, je parvo, krvavá hnačka. Vyskytuje sa to u väčšiny šteniatok. Teda, všemohúci Boh stvoril takúto chorobu. Nazýva sa to parvovírus. Napríklad, poviem príklad, na ulici jedna sučka porodí 10 šteniat. Z nich prežijú najviac 2 alebo 1, ostatné zomrú. Aby sa udržala rovnováha v prírode. Táto choroba zničí imunitný systém zvieraťa, jeho čreva, žalúdok. Viete, ako to myslím. Zvieratá znútra postupne hníjú, priatelia. Ak sa neliečí, má najviac 5 dní života. Aj keď sa liečí, nie je to na 100% isté. Pretože na túto chorobu neexistuje žiadny liek. Na špeciálnu liečbu. Vieš, ako keď povieš, že uži tento liek a prejde to. Alebo že si dostal chrípku, taký liek neexistuje. Je to úplne len o podpore. S rôznymi druhmi liekov. Denne dávame 10-12 liekov. Spočítajte si to sami. Ak ich takto dokážeme zachrániť, tak ich zachraňujeme. Pri tejto chorobe je najdôležitejšie reagovať včas. Včasná diagnóza. Ak začneš včas, hneď ako to spozoruješ, šanca na záchranu je o niečo vyššia. Samozrejme, veľmi dôležité sú aj lieky, ktoré tu používaš. Vďaka liekom, ktoré používame, našťastie naše máďatá vstali na nohy a zotavili sa. Tento náš modrooký synček má tiež trochu horúčku. Bratku, mať horúčku je dobré. Keď je horúčka, znamená to, že telo bojuje. Ak horúčka klesla, vtedy sa máš bať. My aj tak pokračujeme v doplnkovej liečbe, dúfajme. Títo dvaja sa tiež zotavia, budú behať a hrať sa ako ostatní, však paša. Tento už ráno chodil, pozri. Má trochu energie, ale má horúčku, vieš, horúčku. Trochu o to upokojuje, priatelia. Znižíme mu horúčku? Čo povieš, Zlatko? Znižíme mu horúčku? Mám ťa umyť v studenej vode, aby si sa spamätal? Mám ťa zobrať plávať? No poď, môj šampión. Nech ti Boh žehná. Stáva sa to, bracho šteniatka. Majitelia im dali aj očkovania, aj tak ich to zasiahlo. Keď prišiel prvýkrát, už to mal. Šíri sa to, pretože všetky zostávajú v rovnakom prostredí. Teraz veľkého psa parvo veľmi neovplyvňuje. Teda ja som ešte u žiadneho dospelého psa parvo nevidel. Dede, nie. Nebuď drzý, nevidel som. Preto zostáva medzi nimi. Normálne ich izba bola na druhej strane. Keďže sú chorí, vzali sme ich k sebe. Sledujeme ich 24 hodín denne. Predstavte si to ako službu na striedačku. Jednému liečba, druhému liečba. Dohliadať na jedného, dohliadať na druhého. Za posledný týždeň až 8 dní nás to veľmi unavilo. Ale s Božou pomocou budú v poriadku. Teraz má ešte jedna naša sestra psa. O chvíľu pôjdeme za ním. Dnes som si povedal, že vám spravím denný vlog. Aj jej pes mal ten istý problém. Aj toho sme, chvála Bohu, takmer zachránili. Jeho plemeno je belgický malinois, belgický ovčiat. Stále mi hovoríte, aby som si ho kúpil. O chvíľu ho uvidíte, prosím vás. Nesklamte ma, spravte mi radosť. A chcete podporiť toto video, prosím, dajte like, prihláste sa na odber a napíšte komentár. Veľmi ma to poteší. Vaše lajky a komentáre sú pre mňa veľmi cenné. Nesklamte ma, spravte mi radosť, nebuďte leniví. A viete, bracho, tých, ktorí najviac komentujú, zdieľam. Práve teraz vidíte na obrazovke 5 ľudí. Ale nech sú 4. Naposledy sme povedali 3, dali sme 5. Tento raz nech je to 4. Taký stred. Vidíte 4 ľudí, ktorí napísali najviac komentárov. Nech sa vám za tie komentáre darí. Ďakujem vám, buďte zdraví. Aj v ďalšom videu ukážem tých, ktorí napísali najviac komentárov. Napíšte dole, čo najviac komentárov, ako len môžete. Natáša. Mimochodom, tu sme si vraj spravili miesto pre seba. Nie je to akoby naše miesto, ale skôr ako by sme my prišli na miesto psov, bracho. Všetky psi sa tu zdržiavajú. Čo už, hlavne nech sú deti v poriadku, priatelia. Zvyšok nie je dôležitý. Keby sme ich mohli zachrániť s Božím dovolením, od Pána už nič iné nechcem. Aj vy, prosím vás, nezabudnite povedať našim deťom mášalách. Poďte, mladí, poďte von, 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 von.
Povedzme mašalák, brácho, deti sú náchylné na ulieknutie. Taka, ty tiež prídeš? Pozri sa na takú, hneď si zvykol. A keď si vezmete šteniatko, brácho, nezanedbávajte ochranu proti vnútorným a vonkajším parazitom a očkovanie. Ak by ste sa náhodou ocitli v takejto situácii, Nedaj Bože, môže sa to stať každému človeku. môj Instagram je tajfundemiercitv. Ak ma tam kontaktujete, urobím všetko, čo je v mojich silách, aby som vám pomohol. Tak poďme, pozrime sa na deti. Dlho ste ich nevideli, viem, že sa vám cnie. Nedávno som tu trochu pokosil, priatelia. Ares, prečo si vylial tú vodu, ty opica? Ares. Opica Ares, prečo si vylial tú vodu, môj levík? Tu som to takto pokosil, ešte som ja skončil. Bratku, tu to strašne zaráslo, tráva neskutočne vyrástla, vidíš to všade naokolo. Tu som to poriadne vyčistil, už je to otvorené. Zajtra budem pokračovať v kosení tejto trávy, musím túto záhradu poriadne vyčistiť. Čo sa stalo, Tyson baba? Aj Faisal sa tam prechádza. Mimochodom, mám pre vás dobrú správu. Esko, Tony, naša pani Jegi porodila, priatelia. Máme radosť. Máme krásne, zdravé vnúčata. A poviem vám niečo, z čoho budete v šoku. Prisahám, budete v šoku. Marla porodila. Vôbec som to nečakal. Bol som v šoku. Pre nás to bolo prekvapenie. Marla porodila, priatelia, 10 alebo 11 ročná sučka porodila. Bol som prekvapený. Bol som prekvapený, prisahám, bol som veľmi prekvapený. Porodila, ale čo sa stalo, to ti poviem neskôr. Hektor baba, človeče, dievča, čo to robíš, čo? Moja kráska, Hektor baba, ako sa máš, šampión? Môj fešák, zase si tam zažiaril, čo? Môj charizmatický fešák. Našu novú rottweilerku som tiež priviedol sem. Dal som jej meno Mária, viete, aby sa hodilo k Marle. Mária. Moja Mária má tiež trochu infekciu v očiach. Začali sme s liečbou, aby sa jej oči zlepšili. Používame klapky a masti. Dúfam, že sa jej oči tiež lepšia. Teraz, chvála Bohu, som ju sem vzal a hodí sa sem. Len v klietke urobím ešte nejaké úpravy. Hektora presuniem sem, priatelia. Keď sem presuniem Hektora... Počkaj, čo som to chcel urobiť? Túto samicu som chcel dať tam. Hektora presuniem dopredu. Carlosa dám sem. Túto fenku dám tiež do klietky Carlosovi. Carlos, prečo si vylial tú vodu, synak? On je nezbedník. Čo bude tento raz? Rottweilerov tu dávam vedľa seba, aby spolu dobre vychádzali. Učím ich, aby spolu vychádzali. Odin, otec, môj lev. Môj fešák. Ty si čistá charizma. Mášala, chlapče. Mášala, môj lev. Počasie tiež, mášala, poriadne horúce, dnes je zase riadne teplo. A síl. Destan. Mášala, Destan, pozri sa na jeho výšku. Už je veľký ako klietka, mášala. Destan, baba, za teba by som aj život dal, môj levý syn. Títo sa stále večer hádali, vieš. Sú veľmi vtipní, mal by si vidieť, ako sa Destan a Asil doťahujú. Rejna! Mašala, deti sú dobrí kamaráti, nemáme žiadny problém. Mimochodom, Bomcuk baba, pri kozách sme mali nejaký problém, priatelia. Všetky kozy sa mi pozerajú priamo do očí, ako by chceli, aby som ich pustil von. Bohužiaľ nám zostali len 4 kozy. Počkaj chvíľu, počkaj. Poďme zobrať Apola. Apollo, môj šampión. Apollo tiež ráno pretrhol reťaz. Od rána som sa ho nedotkol, len sa prechádza, má reťaz na krku. Pozri, vidíš, ten darebak Apollo pretrhol reťaz. Tomu chlapovi už reťaz nestačí, poď synak. Čo som to hovoril? Jednu z našich chôz sme bohužiaľ stratili, priatelia. Jednu zbier. To ma veľmi zarmučilo, veľmi ma to mrzí, ale nedá sa nič robiť. Ochorela na nejakú chorobu. Ostatné sú, chvála Bohu, v poriadku, ale jedna, žiaľ, odišla. Pozri, ako sa dedo začal naťahovať za Apolom. Dedo, Nenavážaj sa do Apola. poď Apollo, poď synak, poď synak, poď synak. Poď, môj lev, nech ťa Boh ochraňuje. Anatolské lev, Anatólia. Môj fešák. Apollo je naozaj veľmi charizmatický syn. Nech ťa Boh ochraňuje, syn môj. Dedo, buď rozumný. Podľa teba, je silnejší dedo alebo Apollo, bratku? Čo hovoríte? Pozrite sa na to. Pozri sa na deda. Dedo sa dostal veľmi blízko. Pozri, dedo je veľmi rýchly. Dedo je veľmi rýchly. Apollo tiež využíva svoju srst. Má hustú srst, takže sa do nej zuby nezahryznú. Carlos baba, môj lev. Nový rod, sem tiež zapadol. Ale pozri, teraz sa stredne bitka, poď sem. Taká sa tiež takto prechádza, vieš, taká.
Veľmi vtipné. Taká vyzerá tak smiešne, idem sa z neho popučiť od smiechu. Naozaj toho takú veľmi ľúbim. A ešte, akoby tie nové mláďatá, vieš, tie mláďatá. Vyzerá ako ich mama. Chlapče, pozor, bude bitka. Boncuk, udri ich rohami, nech sa spamätajú. Bončuk, udri ich, chlapče. Mieluj ich. Poď sem. Bože, tu je všade samé blato. Ach. Stoj. Poď, Apollo. Apola sme tu priviazali. Apollo, Paša, počkaj. Apollo, tu reťaz len. Počkaj chvíľu, synak. Stoj. Nastavil som jeden hak, bracho. Apollo, teraz sa naň zaves, ale nezlom ho, dobre? Len tá reťaz je trochu tenká. Na tomto bol priviazaný čiter. Dávaj pozor, chlapče, dávaj pozor. Pomaly, chlapče, pomaly, veľké babetko. Veľké babetko. Môj lev, nelám tu reťaz. Dobre, Apollo? Počkaj chvíľu, medúza nesmieme prejsť pred tebou. Medúza útočí, keď sa pred ňu postaví iný pes, priatelia. Bracho, tráva je už fakt dlhá. Tieto všetky vyčistím, ale je fakt horúco, bracho. Vlastne začnem okolo 5. alebo 6. ráno. Potom sa pustím do poriadneho čistenia. Teraz. Zavriem taká. Koho musíme zatvoriť, keď odchádzame? Zatvorme taká a Rockyho. Potom sa pomaly vydajme na cestu. Priatelia, teraz sme sa pomaly dostali k nášmu ďalšiemu miláčikovi. Viete, pred chvíľou som vám hovoril, že je chový. O chvíľu ho spoznáme. Najprv sa zoznáme s jeho prvou majiteľkou. Pinár, ako sa máš? Mám sa dobre, sestrička, a ty ako? Ďakujem, a ja som vám dobre. Teraz sa mi nedávno ozvala Pinár, priatelia. Aj ona býva tu u nás. Povedala, že je takáto situácia, jej pes ochorel. Spýtal som sa, čo sa potom stalo. Potom sme prišli a pozreli sme sa na psa. Jeho stav bol veľmi zlý. Presne tak. Mám ťa o niečo poprosiť, zhrň, čo sme prežili a povedz to ľuďom. A zároveň sa aj predstav. Dobre. Než ľudia vedia, kto si a aká si. Žijem v Čanakale, volám sa Pinár. Mám belgického ovčiaka, ktorého som si adoptovala, keď mal 55 dní. V piatok sa necítil dobre. Keď nejedol, cítila som, že niečo nie je v poriadku, tak sme ho vzali k veterinárovi. Urobili mu krvné testy. Povedal, že je to začiatok infekcie. Dal mu 2 injekcie a niekoľko sirupov a poslal nás domov. Potom v nedeľu môj psík skolabovalo. Zobrali sme ho k inému veterinárovi, ten povedal, že má krvavú hnačku a hneď mu dali infúziu. Povedal, že to vyriešite v pondelok so svojím veterinárom. Potom sme našťastie kontaktovali teba, v ten deň som ti napísala a keď si správu prečítala, ozvala si sa mi, ďakujem ti. Potom vďaka tvojej liečbe a tvojej metóde podávania liekov, s Božou pomocou sme ho postavili na nohy. Takže zviera, o ktorom sme sa báli, že ho stratíme, sa teraz, chvála Bohu, dá povedať, že sa takmer vrátilo do pôvodného stavu. Vďaka Bohu, teraz vám to takto vysvetlím, priatelia. Páni, ukážme ho takto. Ukáž ho. Keď som sem prvýkrát prišiel, zvieraku nefungovali zadné nohy. Áno. Nedokázal stať a jeho stav bol veľmi zlý. Oči mal zapadnuté, koža bola stiahnutá. Doslova bojoval o život. Snažil sa prežiť. Presne tak. Jeho stav bol naozaj veľmi zlý. Koľko dní už uplynulo, odkedy som začal liečbu? Keďže v nedeľu robili liečbu, nepoužili sme infúziu. Poďme to počítať ako 2 dní. Nerátaj včerajšok ani dnešok. Poďme to počítať od pondelka. Ani dnešok nerátaj. Presne tak. Takže dnes je pondelok? Pondelok, útorok, streda, denne. 2 dní, za 2-3 dní. Presne tak. Zvierátko sme teraz úplne postavili na nohy. Má veľmi dobrú energiu, nie je dehydrovaný, nepadá. Jeho vedomie sa vrátilo, začal štekať, hrá sa s loptou, behá. Ešte sa úplne neuzdravil, stále máme nejaké problémy s trávením. Pri tomto parvovíruse dochádza k zlyhaniu črevného systému zvieraťa. Áno, zažili sme to, áno. Takže keď hovoríme o parvovíruse, priatelia, spôsobuje krvavú hnačku. To znamená, že zviera doslova vylučuje krv ako vodu. Ale v nedeľu som si povedala, že už stačí. Keď som ho zdvihla, úplne zozadu vyšla krv, vyšla tekutá krv. Položila som ho sem, vyšla mu aj moč a povedala som si, že už stačí, práve vtedy si prišla ty. Myslela si, že odíde však. Povedala som si, že odíde. Mimochodom, nechcem, aby došlo k nedorozumeniu. Ja poznám Pinár už skôr. Áno. Už sme sa predtým vonku rozprávali. Vtedy mali akú zvaračskú prácu, rozprávali sme sa o tom, či by sme mohli urobiť toto a tamto. Presne tak. Keď mi napísala, normálne by bolo ťažké pomôcť, keby to bolo ďaleko. A už predtým som tu Umaj videl, bolo mi jej ľúto kvôli tej situácii. Pretože pri parvovíruse zomiera 80 až 90%, priatelia. Keďže na to zomiera toľko zvierat, povedal som si, že urobme, čo je v našich silách. Aj ona je zverená do našich rúk, od nášho pána. Našťastie je teraz v poriadku. Pustíme Umaj, pani.
Samozrejme, pustíme ju odtiaľ, brat. Pustíme Umaj, než ju uvidíte. Teda Náš pes dostal túto chorobu, aj keď mal všetky očkovania. dali mu trojkombinovanú vakcínu, ale aj tak dostal parvo. Povedal som, že by to nemalo byť také ťažké, ale neviem, ako sa to stalo. Umaj, poď sem. Poď sem. Poď, jenča moje, poď. Sestra, nechajú trochu sa pohrať. Nech ukáže, čo vie. Pozrime sa. Poď sem si, môj dcera moja, poď sem, poď. Umaj mala teraz presne 4 mesiace však. Kde sú jej hračky? Presne 4. 4-mesačný belgický ovčiak, pozri, hneď sa chytila hračky, vidíš? S ležbo-parvový rozísť sme začali len pred 3-4 dňami, takže našťastie je všetko v poriadku. Teraz je trochu nervózna, preto toho veľa nerobí. No to je prirodzené. Samzon. Nie. Sestra, nechajú zautočiť na Hamzu. Pusti ju na Hamzu. Máme ju nechať zautočiť na Hamzu? Nechám ťa pohoriť s Hamzom. Hamza. Hamza, musíš ma udrieť. Musíš mi ukázať aspoň nejakú útočnú reakciu. Nie, pozri. Ale tvoj brat ťa chytí. Neskôr nie. Boli to? Boli to. Umaj, poď sem. Umaj, poď sem. Poď ku mne, Zlátko. Poď sem, poď, kráska moja, poď. Zažila som to raz, druhýkrát to už nezažijem. Umaj, poď sem. Poď, kráska moja, poď, kráska moja. Poď sem. Je úplný blázon do lopty, blázon do orania. Určite. Pozri. Nechaj to, Zlatko, poď sem. Nie, sadni si. Sadni si, Zlatko, počkaj. Počkaj teraz, Zlatko. Ešte pred 2 dňami ani nebola pri vedomí. Ani nevnímala. Počkaj, Zlatko. Preto zviera sa ani nevedelo postaviť na nohy. Veď aj uši toho zvieraťa ovisli. No jasné, oči mal úplne zapadnuté, vieš. Presne tak. Prišiel som sem a povedal som, že je to 50/50. Ak ho dokážeme udržať pri živote, tak ho udržíme. Tak to vôbec nevyzeral. Keby ste ho videli, pochopili by ste. Teraz napríklad ucho nie je dôležité. To je iná vec. Nie, Zlatko, sadni si. Sadni si a počkaj. Teda už odtiaľ to bolo jasné, že so zvieraťom niečo nie je v poriadku. Ako som povedala v piatok, už aj podľa problému s uchom bolo jasné, že má nejakú chorobu alebo problém. Ale vďaka Bohu, že si prišla včas. Prišiel až sem k nám. Dúfam, že Boh dá, aby to takto pokračovalo ďalej. No teraz. Toto chceš, miláčik? Urobíme všetko, čo je v našich silách, aby to bolo dobré. Pretože parvo sa môže spustiť aj neskôr. Sadni si. Preventívne sa nebudeš hneď radovať ani smiať, keď sa zlepší. Áno, presne tak. Budeš vďačný, ale stále to môže náhle udvieť, priatelia. Preto je tu liečebný proces, ktorý trvá 14 dní. Budeme pokračovať v podpore, aby sa to opäť nestalo. Má teraz Umaj nejaký výcvik? Čiastočne. Nie úplne však. Aj sama som s ňou už niečo natrénovala. Ale o mesiac, keď sa dá dokopy, ju vezmem za kamarátom do Manisy, teda ten človek, od ktorého som ju kúpila, ju opäť dá na 2-mesačný výcvik. Umaj pôjde na výcvik, keď sa zotaví. Áno, keď sa zotaví. Daj mi ju, nech sa na ňu pozriem. Umaj, poď sem. Poď sem. Počkaj, sadni si. Poď, sadni si. Šikovné dievča, šikovná moja kráska, poď sem. Aj u Umaj sa objavili problémy s rachitídou. Pozri, predné labky sa jej začali trochu kriviť. Trochu áno. Aj pre ňu uvidíme, sestra, budeme používať nejaké lieky a dúfajme, že jej predné labky napravíme, potom ju môžeš poslať na výcvik. Sadni, čakaj. Sadni. No, teraz mi stále hovoríte, aby som si kúpil belgického Malinoisa. Pokojne. Pozri, sú to veľmi inteligentné psy. Tieto Malinoisy mám rád, ale sú trochu nevyrovnané, priatelia. Presne tak. Presne tak, sú to zvieratá, u ktorých sa agresia veľmi rýchlo spúšťa. A ešte keď sa spustia, veľmi štekajú. Preto ich neuprednostňujem, ale Ale teda. keď sú vycvičené, sú úžasné. Presne tak, môjim cieľom bolo najprv, aby bol ochranca, teda aby chránil dom a ľudí v ňom. A on začal chrániť už keď mal len 60-65 dní. To nie je bežné, je to zviera, ktoré je zamilované do svojho majiteľa. Pozri, teraz ho podržím, sestra, ukáž, aký je ochranca. Hamza, skús ho udrieť. Drž ma za obojok. Držím ho, buď v pohode. Hamza, buď v pohode, ja... Umaj. Bože, sakra, otáča sa ku mne. Dobre, pokojne. Pozri sa na tie Hamzové pohyby, ešte sa aj takto zastaví Hamza. Stojí tak, ako by sa mal zastaviť. Hamza je trochu Hamza zede, trochu Umaj zede. Zrazu sa otočil ku mne. Nie. Dobre, pokoj, sadni si. Sadni si. Dobre, sadni si. No tak, Pinar. Sadni si. Nerob to. Pozri, ak to necháš, hneď na mňa skočí. Sadni si, dcera, sadni si. Ich ochranársky inštinkt je fakt super, brachu. Sadni si. Pozri sa, je to len 4-mesačné šteniatko, je krásne. A možno mu jedného dňa nájdeme aj kamaráta. Presne tak si to myslíme, máme taký plán. Chceš Cane Corso? Chcem Cane Corso. Chce dobrého Cane Corso, šteniatko od Carlosa. A jemu zajtra alebo niekedy privedieme pekného samca, priatelia. Tak ho najprv vyliečme. Ako by nestačilo, že sa zaoberáš belgickým Malinoisom, ešte sa staraj aj o Cane Corso. Skúsme to, braček. Pozriem sa, ktorý z nich má viac únavy. Je zábavnejšie zaoberať sa zvieratami než ľuďmi. Samozrejme, to je pravda. Teraz ho nepúšťaj, poďme mu dať zvyšné lieky. Viete, priatelia, keďže už roky žijem s touto chorobou,
Nevyhnutne sa to stáva. Tento parvo, psínka, to sú veľmi smrteľné a zlé choroby. Povedal som si, že pomôžem našej sestre, aj kvôli situácii, ktorú prežíva. Hlavne je, aby dieťa bolo v poriadku, ostatné nie je dôležité. Sestrička, idem tam za tebou. Poď sem. Keď mu pícham túto injekciu, ten blázon hryzie. Takýto problém máme. Sadni si a počkaj. Sestra prejde na druhú stranu, alebo počkaj, musím to urobiť takto. Máme prejsť takto? Dobre, ty prejdi na druhú stranu. Počkaj, teraz poď sem, dcerka. Sestra, vyšlo to na rovnako. Ja prídem takto. Ja. Otoč sa na druhú stranu. Drž to tam spredu. Ššt, počkaj. Umaj, nie. Umaj sa takto otáča. To je jediná zlá stránka, priatelia. Bracho, no tak poď. Teraz jej pikníme injekciu. Bismillahirrahmanirrahim. Počkaj, umaj. Šikovná moja dcerka. Hotovo. Dobre. Brácho, utekaj. Počkaj chvíľu, nechajme ho to tiež zjesť. Dobre. Dobre, skončilo to. Dobre, utekaj, teraz utekaj. Ďakujem. Šľapni na to, dcera, šľapni na to. Och. Dal som injekciu, šialenec ma roztrhá, pozri. Pokoj. Umaj. Teraz sa tam pusti, to uvidíme. Cochu ju vyprovokujem? Umaj. Čo hovorí do keľu? Blázon. Pozri sa na to teraz. Mášallah, jej. Vidíš tú energiu? Úplne perfektné. Ty môj levík. Tento domov nás pri tejto chorobe udrží najviac ešte mesiac. Nové miesto bude nevyhnutné. Sestra už si spálila to, čo sa malo spáliť, ako som ti povedal. Presne tak. Jediným riešením tejto choroby je použiť bielidlo alebo zefirán na zničenie mikróbov. Všetky miesta, ktoré som ti povedal, vydezinfikuj bielidlom. Spálaj to, čo treba spáliť. Budu neznič. Dobrým liekom sa to dá vyliečiť. Presne tak. Veď toto zviera, keď bolo choré, chodilo všade. Všetko treba vydezinfikovať bielidlom. Celá záhrada. Pochopil si? Už vieš, že celé záhrady sú tiež vo fáze čistenia a výstavby. V tom procese to tam tiež zvládneme. Nech sa úplne uzdraví, nech to prejde. Dobre, všetko dezinfikuj. Presne tak. Raz prinesieš psa, nech nie je problém. Samozrejme. Teraz mu urobíme aj ďalšie injekcie. Priebeh je dobrý, vidíte, akú má energiu. Chvála Bohu. Dúfajme, že to bude ešte lepšie. A ešte mu aj postavíme uši. Presne tak. Aj na to začneme liečbu. Aj tie nohy sa mu dajú do poriadku. Potom, ak Boh dá, po výcviku si natočíme aj video. Nech sa vycvičí, priveď ho na farmu. Presne tak, bráček, urobme to tak. Na farme ho zoznámime s našimi. Uvidíme, čo sa tam bude diať. Teraz sa pozeraj. Neviem, čo s tým dedo urobí. Pozri, Umaj, tu sa mi predvádzaš, dcéra moja. A tam sa ti dedo? Na farme si s tebou tiež poradia. Je to samica, vieš, samice sa na ňu nahnevajú. Nech len pani Marla uvidí, ako sa tu predvádza. Teraz Hamza priniesol jednu loptu. Včera sme tu s Hamzom hrali sa s loptou. Hamza, poď, zase hráme zápas. Budeš aj ty hrať? Ja budem hrať Zumaj, dobre? Ty budeš hrať Zumaj? Ja ju veľmi nemám rada. Prá, tento raz nech je malá bránka moja. Ktorá bránka? Je tá malá bránka moja. Mami sem? A prečo mám ja veľkú bránu? Hráme na bráni. Budeme hrať na brány? Sestrička, tu je vraj veľa šalátu. Je tu. Áno, je tu. Poď sem teraz. Priprav tášku. Tieto šalaty som práve teraz videl. Keď pôjdeme, vezmime si šalát. So šalátom aj čerstvú cibulku, vďaka, dal aj špenát a podobne. Šalát som práve teraz videl. Freddy. Nech to začnem ja. Chlapči, čo teraz robíme? Hráme zápas alebo na bráni? Zápas. Braško, počkaj, nech začnem ja. Prečo by si mal ty začať? Á, gól. Nie. Chlapče, moja prezývka je Cristiano Tajfun, vieš. Volajú ma Ronaldo. Poď. Zahrnieme aj Umaj do zápasu Tajfun. Nech príde. Nech príde aj Umaj. Privediem aj Umaj? Dajte Umaj do brány, lopta cez ňu neprejde. Nie. Prečo nie? Ach. Síľak, zasekol som sa tu sám. Povolenie na odchod. Gól. Nie. Akože nie do keľu? Ruka. Nebola Juka, synak. Ruka. Koľkokrát si včera chytil loptu do ruky? Čo mňa do toho ruka? A kam si sa až dostal? Odtiaľto. No tak to nie je branka. Sestra, láme šalaty. Pozri, láme šalaty. Zápas je 1-0. Ale no tak, 1-0 vraj. 1-0. Ajo!
Kľúčka, hej! Gol. Bravo. My sme už skončili, priatelia. Dnes máš šťastný deň, Hamza. Oj. Dá sa aj z brány do brány? Nie. Akože nie? Nie. Tak potom vyjdem pred bránu a vystrelím. Gol. Sestra, pošli Umaj. Pošli ju, nech príde. Ukážeme, ako sa hrá s noptou. Pošľu. Neberiem za to zodpovednosť, ale dobre sa o ňu staraj. Hamza, radšej utekaj. Hamza prichádza. Nie. Umaj, poď sem. Umaj. Hej. Nerob to. Aha, prichádza Umaj. Umaj, chyť ju. Choď po loptu a priniesť ju. Hodil som ju veľmi ďaleko. Choď, no tak. Tajfún. Umaj najväčšou slabosťou je táto metla. Chce sa raz s metlou však. Prínes mi ju, Zlátko, prínes. Prnes. Pozri, rozbije to, vezmi. Ty to vezmeš? Vezmi. Prinies tu som. Vezmi si to ty. Tento raz ma uhryzne. Vezmi si to. Pozri, kamo. Pusti to a chňapne ti po ruke. Nie. Neurobí to. Zakusla sa do nej. Vidíš toho blázna? Pozri, pustila to. Do keľu. Nie. Nie. Hoď loptu. Bež. Bež, Umaj. Brat, čo si to urobil? Nech sa hrá. Brat, čo to robíš? Teraz je na tom s energiou dobre. O chvíľu urobíme aj ostatné inekcie. Dobre, brat. Nechajme Umaj, aby sa príliš neunavila. Presne tak. Keď sa Umaj naje, veľmi ju nepúšťame behať, priatelia. Energia je fajn, ale netreba ju príliš unavovať, veď sa ešte len zotavuje z choroby. Preto. Brat môj, nech ti Boh žehná. Posledný týždeň si bol takmer stále s nami, obetoval si svoj čas. Postavil si moju fenku na nohy. Dúfam, že sa nič zle nestane. Myslím si, že sa nič nestane. Prišiel si ako na zavolanie. Veľmi ti ďakujem, kebe aj tvojej manželke, ako za liečbu, tak aj za vaše priateľstvo. Nemáte za čo. Nech ti Boh žehná, hovorím. Hlavné je, aby bolo dieťa v poriadku, na ostatnom nezáleží. Bola som aj u vás doma, videla som vašu lásku k zvieratám. Aj to, ako sa staráte o zvieratá. Všetky sú aj naše deti. Teda ľudia by mali mať dôveru, nie len dôveru, ale aby mohli svoje zvieratá bez obáv priniesť a nechať ich tu. My sme tí, ktorí do Turecka priniesli slogán nie ako psa, ale ako dieťa. Presne tak to je, braček. Z rozprávania to nepochopíš, ale ja som to videla na vlastné oči. Teda zažil si to, videl si, ako sa na nás zvieratá pozerajú, ako nás milujú. Staráte sa o všetky ako o vlastné dieťa. Tým v klietke, aj tým doma sa venujete osobitne. Všetky sú už naše deti, v tom nie je žiadny rozdiel. Nech sa vám darí. Ďakujem. Ako som povedal, ak by bol nejaký problém, stačí mi zavolať. Dúfam, brat môj. Dúfam. Dúfam, že sa to nestane. Náš drobec sa prebral, bude mu ešte lepšie. Dúfam, že nám Boh dopraje vidieť aj časy, keď bude vycvičený, aj keď bude mať uši vstýčené. Amen. Dúfam, že už nikdy viac neochorie na takúto zlú chorobu. Dúfam, bratku. Aj vy sa modlite, priatelia. A nezabudnite na drobca povedať mášalach. Veľmi vás všetkých ľúbim. Nezabudnite dať videu like a prihlásiť sa na odber. Dávajte na seba pozor, majte sa pekne. Majte sa dobre, moji priatelia.